Witamy z pieniężnej rewolucji! A na meste dnešnej revolúcie zdraví študentský pochod, samozrejme späť. Ďakujem pekne. Takže, milí účastníci študentského pochodu, milé Bratislavčania, milí Bratislavčania, teším sa z toho, že dnes, predvečer 30. výročia dnešnej revolúcie, tu spolu stojíme a ďakujem, že ste prišli. Chcel by som, aby sme si výročie pripomenuli v Bratislave dôstojne, aby sme ho pripomenuli spôsobom, ktorý v našom meste zostane prítomný natrvalo. Nie ako spomienka pre nás, ale ako je spomienka pre tých, čo prídu po nás. V prvom rade sa chcem z tohto miesta poďakovať všetkým, ktorí sa o pomenovanie tohto priestoru, tohto námestia na námestí dnešnej revolúcie pričinili. Ďakujem mojim kolegom z magistrátu, ktorí sme strávili veľa času v diskusii o tom, ktoré námestie, ako premenovať, ktorý priestor je na takéto veľmi významné premenovanie alebo pomenovanie vhodný. Ďakujem staromestským poslancom, samozrejme ďakujem starostke Alfrichtovej, ďakujem poslancom z týmu Valo, ktorí tento návrh v neľahkej diskusii podporili v staromestskom zastupiteľstve a bili sa za neho celou dušou. Ďakujem Mateovi Bagačovi, Dani Kleiner, Adamovi Berkovi a ďalším. Ďakujem. Ďakujem tiež poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí veľkou väčšinou urobili finálne rozhodnutie, dať názvu námestiu vlastný názov. Jánovi Budajovi, Igorovi Polakovičovi, Janke Polačíkovej, Elene Petrobeste a ďalším. Ďakujem všetkým tým, ktorí našej iniciatíve vyjadrili verejnú podporu. Martinovi Butorovi, ktorý je aj autorom textu na dočasnej tabuli, ktorá je tu za mňou, alebo Jurajovi Flamíkovi, ktorý nás s návrhom na pomenovanie a premenovanie námestia dnešnej revolúcie oslovil ako jeden z prvých. Samozrejme ďakujem aj Vladovi Talianovi, ktorý má na tomto premenovaní tiež veľkú zásluhu. Nie? Áno, určite si zaslúžia potlesk. A myslel som si, že pomenovať námestie novým názvom je ľahšia vec, budem úprimný, ale sa to podarilo a ja som veľmi šťastný. V neposlednej rade ďakujem aj Zväzu protifašistických bojovníkov, ktorí napriek nesúhlasu s našim gestom boli ochotní počúvať naše argumenty, že pomenovanie tohto priestoru po dnešnej revolúcie nie je prejavom namiereným proti slovenskému národnému povstaniu. Naopak, obidvom týmto najvýznamnejším udalostiam našich novodobých dejín, odpor voči fašistickej totalite aj pádu komunistickej totality sme zabezpečili dôstojné a rovnocenné miesto vedľa seba v centre Bratislavy. Moja generácia a generácie našich rodičov mala tú možnosť, mohla zažiť pád totality. Atmosféra prebudzania spoločnosti, spolupatričnosti a nádeje, ktorú do nadobudnutnej slobody ľudia vkladali, bola neopísateľná, neopakovateľná. Dodnes z toho pocitu čerpám a viem odtedy, že zmena k lepšiemu je vždy možná a máme za ňu celou silou vždy bojovať. Ja si ju ako jeden zo svojich najväčších zážitkov budem pamätať do konca života, aj keď vtedy som mal len 12 rokov, chodil som na základnú školu niekoľko desiatok metrov odtiaľto. A títo ľudia, ktorí vystúpia dnes po mne, Martin, Jano, Zuzana, boli odtedy niekto, ku ktorým som zhliadal a budem zhliadať. Môj syn možnosť porovnávať život dvoch zriadeniach v totalite a v slobode nemá. Ale keď trochu narastie, bude vnímať svet okolo seba, budem chcieť, aby vedel, že aj tu na námestí dnešnej revolúcie sa diali dejiny. A že za to, že môže prežiť celý život v slobode a demokracii, môže byť vďačným tým, ktorí pred 30 rokmi prelomili svoj strach a postavili sa totalite, nežne, bez násilia. Čo sa vie možno menej, že okrem pochodu študentov v Prahe 17. novembra sa konal ešte jeden pochod tu v Bratislave. Bolo to o deň skôr 16. novembra. Ten bratislavský možno menej známy, nebol tvrdo potlačený, nevyvolal takú reakciu verejnosti ako pražský pochod. No odvaha ľudí, ktorí sa zúčastnili, bola rovnaká. Keď sme sa rozhodli pokresliť toto námestie, áno. Ďakujem. Keď sme sa rozhodli pokrstiť toto námestie dnešnej revolúcie dnes 16. novembra, je to zároveň aj spomienka na odvahu bratislavských študentov spred 30 rokov. Dnes toto námestie patrí hlavne mladým ľuďom a život na ňom je pre mňa naplnením slobody, za ktorú sme štrngali kľúčmi. Slobody pohybu, slobody zhromažďovania a slobody slova. V
Vďaka Nežnej revolúcii si skupina ľudí mohla prenajať od mesta túto budovu, ktorá za mňou je, a vytvoriť nej priestor, kde sa schádzajú komunity a chodia mnohí ľudia, a vytvoriť pre ňou priestor, kde sa ľudia dneska stretávajú. Vážme si, čo máme. Majte sa pekne, užívajte si slobodu a hlavne nikdy nezabudnite na tých, ktorí sa o ňu pričinili. Pekný večer vám prajem. Áno, ďakujem všetkým. A ja som dostal aj rolu moderátora, takže privítajte potleskom jednoho zo zakladajúcich členov Verejnosti proti násiliu, sociológa, spisovateľa, diplomata, skvelého človeka Martina Bútoru. Nech sa páči. Dobrý podvečer. Je úžasné, koľko sa nás tu zišlo. Vy možno nedovidíte tam a vy nedovidíte tam, ale je tu strašne, strašne veľa ľudí a je skvelé, že je tu toľko mladých ľudí. Toto je úžasné, pretože na začiatku som práve chcel zložiť hold tým študentkám a študentom zo 16. novembra, ktorí prešli existenciálnou skúsenosťou. Dohodli sa, pochytali sa za ruky a prešli po meste napriek hrozbe vyhodenia, napriek žltým autám bezpečnosti, napriek všetkému, čo im hrozilo, a v tomto zmysle slova si dokázali, povedal som, potvrdiť svoje túžby a dokázali sa vysloviť a vyjadriť. Takže ešte raz veľká vďaka. Pán primátor má pravdu, toto námestie patrí aj im. My sme tu naozaj dnes svedkami takých dvoch historických zlomov, ktoré predstavujú kľúčové piliere dnešného demokratického Slovenska. To znamená spojenia Slovenského národného povstania a Nežnej revolúcie. Sú to udalosti, ktoré aj v kolektívnej pamäti, ale aj v našej verejnosti zažívajú a prežívajú najväčšie uznanie a najväčší rešpekt. A sú síce 45 rokov vzdialené a predsa tým smerovaním k slobode majú k sebe blízko. Odtiaľto spod starej tržnice prúdili pred 30 rokmi ľudia na mítingy, ktoré sa konali o kúsok vyššie. Na zhromaždeniach, kde prejavili svoju vôľu, tak ako sme o tom hovorili v prvom vyhlásení Verejnosti proti násiliu, prevziať ako občania svoje záležitosti do vlastných rúk. Prichádzali sem s nádejou v srdci a so zdravým úsudkom v hlave, že treba zmeniť pomery. Stretávali sa tu ľudia spriaznení v súzvuku s túžbou po slobode. Nezabudnem na chvíľu, keď sa tu na námestí Slovenského národného povstania týždeň potom, ako v Prahe zmasakrovali študentov, zišlo dovtedy najväčšie zhromaždenie. Ešte nebolo nič jasné. Ešte nebolo na svete 12-bodové prehlásenie VPN na študentských slovenských vysokoškolákov. Ešte neustúpil šéf komunistov Jakeš. Mali sme správy o tom, že ľudové milície dostali zbrane a ostré strelivo, a v ten istý deň boli vo vedení Československej armády dokončené prípravy na vojenský zásah. V Bratislave sa však pred týmto druhým veľkým mítingom, na ktorom vystúpil aj Alexander Dubček, stalo niečo nebývalé. Rozozvučali sa zvony. Vo všetkých kostoloch po celom meste zneli tu na námestí a zneli aj ďalej a ďalej a ďalej. Pridali sa tak k odhodlaniu, ktoré vtedy vyžalovalo nielen z ľudí na námestí, z ľudí, ktorí tu zažili ten nepredstaviteľný pocit odkliatia, keď sa, ako to vtedy zaznelo z tribúny, s pazúrou bezmocnosti a skepsy dvíha národ. Tak, ako si zaslúži respekt povstanie proti nacistom, na ktorom sa zúčastnili ľudia rôznych politických orientácií, tak si zaslúži to najvyššie uznanie Nežná revolúcia. Dnes vieme, že duch povstania neskôr znásilnili komunisti, ktorí si ho chceli privlastniť. A dnes diskutujeme aj o novembri, o tom, čo sa podarilo, čo nie, aké výzvy stoja pred nami, tvárou v tvár bahnu, ktoré sa vyplavuje z temných riečišť okolo nás. My tu však nie sme na konferencii. Sme tu na to, aby sme si pripomenuli, ako sa celý tento priestor, niekdajšie trhové námestie Marktplatz, stal vlastne tým, čo bolo v starom Grécku Agora, trhovisko, kde sa konali zhromaždenia slobodných občanov. Aby sme zdali úctu
hviezdnemu sakrálnemu okamihu našich dejín, aby sme sa potešili, že v Bratislave máme námestie Nežnej revolúcie, kam raz naše deti budú vodiť svoje vnúčatá a porozprávajú im, ako to bolo. Kde bolo, tam bolo. Som šťastný a viem, že hovorím aj o iných, za iných, že som sa toho dožil. Ďakujem pekne. Martin Butora. Ďakujem veľmi pekne. Ďalším príhovorom by som chcel pozvať na pódium poslanca mesta Bratislava, ale aj poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a jednou zo základných tvárov Nežnej revolúcie, pán Jan Budaj. Priatelia, naozaj tu bola takáto tlačenica pred tými 30 rokmi, aj na tomto mieste bola. A naozaj znie strašne krásne počúvať o tom, že je to dnes živé námestie, lebo vy ste živá verejnosť. Verejnosť, ktorá prišla spomenúť a myslieť aj dopredu. Pretože, hoci to znelo veľmi pekne, čo hovoril pán primátor, ako dojímavo sa stretla odpor proti fašizmu s odporom proti komunizmu a tu v jednom priestore budú obidva názvy. V skutočnosti vy musíte zostať živou verejnosťou, aby ste ustrážili, že ani odporcovia odkazu SNP, ani odporcovia demokracie nikdy neprevážia, nielen v tomto meste, o čom nepochybujem. Bratislava je baštou slobody a demokratické myšlienky, ale ani na Slovensku, pretože Bratislava je hlavným mestom dnes politického národa, ktorý sa rodil vtedy, pred 30 rokmi. Naozaj cez ťažkosti k hviezdám. Bol to okamih, kedy sme objavili v sebe, my, udupaná generácia totality, že tam je iskra krásy, dobra, vzájomnej solidarity a nádeje do budúcna. To je iskra, ktorá nemusela preskočiť na tú ďalšiu generáciu, ale preskočila. Ja viem porovnať už teraz oslavy tých okrúhlych výročí a naozaj tieto oslavy, bol som aj inde na Slovensku, sú ďaleko najmasovejšie, sú ďaleko najspontánnejšie, sú ďaleko najotvorenejšie. Zo 17. novembra je náš Independent Day, je to deň našej slobody, keď sme sa začali zbavovať okupantov vonkajších, ale aj tých vnútorných. Aj tých vnútorných strachov a obav, ktoré nás dovtedy držali pri zemi. Mladá generácia, tejto je už absolútne jasné, dnes treba bojovať o to, aby toto mesto, a tam čakám aj od pána primátora maximálny výkon, aby táto krajina bola pre tých mladých, ktorým je to jasné, taká pekná a takou vlasťou, aby z nej neodchádzali, ale aby sa stretali naďalej na živom námestí, ktoré odnes poniesie meno Nežnej revolúcie. Priatelia, pekný sviatok. Ďakujeme Janovi Budajovi. S ďalším príhovorom pozývam na pódiu tvár študentského hnutia počas Nežnej revolúcie a revolučných dní, v súčasnosti filmovú producentku Zuzanu Mistrikovú. Nech sa páči. Dobrý večer. Ja s mojimi kolegami zo študentského hnutia spred 30 rokov absolvujem už niekoľko dní a týždňov veľmi zvláštne obdobie. Sme konfrontovaní sami s časovou slučkou, ktorá sa nám zdá neuveriteľná, pretože keď sa stretávame so študentmi, máme pocit, že sú to naši rovesníci, alebo povedzme ďalšia generácia, s ktorou sa stretávame. Sú ale výročia, ktoré to tak jasne pomenúvávajú a je to tak dobre, pretože je dobre uvedomovať si, ako plynie čas a ako sme v tom čase schopný pokročiť v niektorých veciach vo svojich vlastných životoch, aj v tom, kam posúvame komunitu, z ktorej pochádzame, alebo krajinu, v ktorej žijeme. Ja by som pri príležitosti toho, že sa bavíme dnes o námestí, ktoré je venované Nežnej revolúcii, chcela pripomenúť zo pár vecí.
Mám tu niekoľkých kamarátov z toho obdobia, tešíme sa, že sme sa stretli a chcem povedať, že študentské hnutie bolo študentským hnutím. Bolo to nesmierne množstvo študentov v Bratislave, v Čechách, na Morave, po Slovensku, na vysokých školách, niekde i na stredných školách, ktorí sa každý jeden akoukoľvek drobnou prácou, ktorá možno znamenala z pohľadu politických zmien alebo vyzerala ako niečo bezvýznamné, bez každého jedného z nich by študentské hnutie nebolo študentským hnutím. A vzhľadom na to, že mne sa to tak prihodilo, že moja tvár sa ľuďom spája so 17. novembrom, chcela by som využiť túto možnosť a vlastne pozdraviť všetkých tých ľudí, o ktorých sa možno nikdy nedozvieme, ako sa volajú, ani čo konkrétneho urobili, ale bez ktorých by študentské hnutie nevyzeralo tak, ako vyzeralo a nedosiahlo to, čo dosiahlo. A to, aby do budúcich generácií zostali nejaké informácie a nejaké možno aj príbehy, ktoré im priblížia dobu, ktorá pred 30 rokmi bola. A tie neuveriteľné dni, ktoré sme my ako študenti, ale nie len my ako študenti, my ako študenti spolu s vami všetkými ostatnými. Pretože ak by sa neboli najprv divadelníci a herci, potom ako my dodnes voláme priateľov z VP dospelí, lebo nám to tak príde napriek nášmu veku ako prirodzené, ale predovšetkým všetci ľudia, ktorí sa rozhodli, že tomu, čo študenti pomenovali poprvýkrát v Prahe a k čomu sa pridali študenti po celom Československu, že je dôležité, že im budú dôverovať a že sa sami postavia a pričinia sa o to, že sa tá zmena práve po novembri, 17. novembri podarila. Pretože existovalo mnoho ďalších milníkov a nie tak dávno, ktoré mohli byť tým spúšťačom zmien a neboli. Bol tým práve 17. november a z môjho pohľadu preto, že režim zasiahol proti študentom, čo bolo pre ľudí, aj obyčajných ľudí, ktorí sa možno nikdy o politiku nezaujímali, niečo nepredstaviteľné. Preto by som chcela povedať, že námestie Nežnej revolúcie je pre mňa symbolom pre všetkých tých, ktorí si tú dobu pamätajú a vedia, aká bola dôležitá v ich životoch. A chcela by som to venovať aj všetkým tým, ktorí za posledných 30 rokov a v tých ďalších rokoch, ktoré nás čakajú, budú rovnako ako my hovoriť o tom, čo je pre nich dôležité, nebáť sa žiť v pravde a nebáť sa bojovať za to, čo považujú za dôležité. Ďakujem im, že sú a držím im aj v mene mojich kolegov palce. Pekný večer. Ďakujem veľmi pekne pani Zuzane Mistríkovej. S posledným príhovorom by som chcel pozvať na pódium líderku študentskej iniciatívy, nie je nám to jedno, koordinátorku iniciatívy Záslušné Slovensko a študentku filmovej réžie Julianu Horvátovu. Nech sa páči. Dobrý podvečer. Moje meno je Juliana Horvátová, študent dokumentárny film a už skoro 2 roky spoluorganizujem protesty za Slušné Slovensko. Protesty, ktoré mi po prvý krát v živote umožnili nakúknuť aj do istého tajomstva. Tajomstva, ktoré spájalo všetkých tých, ktorí sa spolu stretli na námestiach v 89. Tajomstva spoločnej skúsenosti, strachu aj eufórie. Napriek tomu, že sme o páde totalitného režimu a jeho praktikách počuli množstvo príbehov a videli veľa filmov, aj až cez minuloročné protesty za Slušné Slovensko som dokázala pochopiť, čo to znamená báť sa odpočúvaných telefónov, spochybňovať vľúdny úsmev susedky, mrznúť hodiny na námestiach, niečomu veriť a za niečo naozaj silno bojovať. Tešíme, že sa takýmto milým spôsobom môže niečo zachovať a pripomínať po dlhé roky. Možno po ďalších 30 rokoch, keď bude Bratislava ešte krajšia ako teraz a my tu budeme žiť v šťastí a spolupatričnosti, možno vtedy tento priestor už nikto nenazve inak, ako stretneme sa na pive na Nežnej. A keď už nič, tak sa možno niekto niekedy smiešne hubavo pri pive zamyslí, čomu to vlastne vďačíme za to, že tu sedíme, slobodne sa rozprávame a zabávame. Práve jej, tej Nežnej. Tak si len môžeme prijať, aby sa opäť režim nezmenil, aby niekto toto námestie nepomenoval námestím neviem koho,
niekoho, kto si úctou nezaslúži a môžeme si spoločne prijať, môžeme si to spoločne prijať a môžeme sa o to aj spoločne zaslúžiť. Pretože demokraciu si treba zaslúžiť. Pekný večer. Ďakujeme pekne, to bola Juliana Horvátová. Viete, že keď je človek primátor a s tým je ešte amatérsky hudobník, tak má to jednu výhodu, že môžem pozvať iného skvelého hudobníka na takýto záver, na záver dnešného odhalenia alebo začatia námestnej revolúcie. Takže privítajte potleskom skvelého hudobníka a človeka Juraja Benetina. Slúbili sme si lásku. Ďakujeme pekne, že ste prišli a ďakujeme
že veríte láske a demokracii, o to tu dneska ide. A užite si tento víkend, kedy oslavujeme tento významný sviatok a užite si aj dnešný večer. Ďakujem ešte raz. Príjemný zbytok víkendu. Aby sa nikto necítil opomenutý touto spoločenskou zmenou a aby všetci ľudia mali pocit, že môžu dôstojne na Slovensku žiť. Ďakujem.